robiť pozdizometrickú relaxáciu na trapezový smol. Čiže si zafixujem kvace. Urobím úklon hlavy. Pokiaľ ja ma to pustím, ťahá. Tak začíname. Vytvoríme si predpätie a z toho predpätia začíname. Pozrieš sa smerom hore, doľava, doprava. Nádych. Zadržíš dých. Vydržíme 10 sekúnd. Pozrieš sa dole, doľava, výdych. A v tom výdychu robíme pohyb úklon doľava. V tom požadovanom smere. A znovu pozrieme sa doprava, hore, nádych. Zadržíme dých na 10 sekúnd. A pozrieš sa po pravom výdych. A urobím pohyb. Podľa doma nám smere, čiže úklad doľava. A znovu pozrieš sa po pravom hore na výdych. Zadržíme dých 10 sekúnd, nedých. A jedna z variant je pekná antigravitačná relaxácia. Áno, takže skúsme sa posadiť. A ideme urobiť antigravitačnú relaxáciu na trapézi. Ale skúsme to urobiť takto. Len ruky nespustíme do stoličky. Čiže najlepšie na stoličke. Áno. No, lebo toto nie je správny set. Nohy na zemi. Sed na široko. Pána, podsadiť lopatky vrtia. Dobre, vysunúť. A teraz pozrieme sa hore, nadýchneme sa hore plecia, ušiam a dozadu. Vydržíme 10 sekúnd. Pozrieme sa dole, výdych a spustíme smerom na dol plecia. A opakujeme 5 krát. Vydržíme. Pozrieme sa dole, vydýchneme a spustíme plecia.